Každý deň sa spájame cez najmodernejšiu optickú sieť, 5G či nekonečné množstvo zariadení. No aj tak sme rozdelenou krajinou. Čo nám ešte chýba, aby sme sa skutočne spojili? Ohľaduplnosť. Slušnosť. Tolerancia. Prijatie. Úcta. Láska k blížnemu. Potrebujeme jedným slovom rešpekt. Bez neho nás nespojí ani tá najlepšia sieť a technológie. Rešpektujme sa, aj keď sme každý iný. Pretože rešpekt je všetko, čo nás spája. Telekom.